skúšať cibulový challenge, komu budeme krájať cibulovú. Tomu prvému začnú slzy, ten prehráva a budeme jesť najkyselšiu mandarinu, ako som to jedol. Dobre, ideme na to. Dober si nožík. Dobre, ideme. Tak krájaj. No, jak on to krája. Ja už nevidím. Ja nevidím. Nie aj stolík, ani moje prsty. Keď to už máme. Dobre, takže vyhráva. Ešte nikto? Ja nič nevidím. Nevadí. Dobre, takže vyhráva. Dobre, takže ideme na toto. Co som to neotvoril. Že ja... Pusti to! Musí byť až také kyselé. Sa to ľahko. Nie? Jo? Toto budem strihať. Ale nie. Striháme. Takže sme tu späť po strihu a ideme jesť toto. Takúto kinu. Dobre, ideme na to. Dobre, je to mandarinka v úvodzovkách. A takže ideme na to. Alebo nie, dáme si také, že musíme naplniť čo ústa najviac mandarinkou. Dajme ešte jednu, aby sme boli na rovnako. Jednu túto časť. Dobre. Tak. A ideme. Hej. Dám cibulu. A teraz ešte zješ tú cibulu, čo si nakrajal. A teraz ideme jesť cibulu. Ja som blázon. Jak ho začne krtiť. Dobre, takže späť. Ja som to mohol mimochodom vypnúť. Takže to bolo na ne všetko. Tak zatiaľ.